žiarlivý, nadržaný, agresívny hulvát. A nerobí mi problém udrieť svoju vlastnú ženu. Štáb ma dokonca tak vyhecoval, že mi 3 dni nedali jesť. Toto sa nedá žrať. Ale doma to neskúšajte, lebo je to nebezpečné. Aj tá najhoršia postava skrýva pod povrchom nejaké tajomstvo. Prečo je taká zlá? Prestaň ma provokovať tými hovadinami. Nič nie je také, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Dlho ťa nevidia. Lezie mi to na nervy. Ja sa mám v tomto seriáli asi najlepšie. Všetci ma totiž ľutujú, že to mám s tým černým, také ťažké. To dieťa je tvoje. A okrem toho pri každej modrine mi maskerky prinesú čokoládu. Už si trpela dosť. Pod povrchom. Nový seriál Andyho Krausa. Už čoskoro na Jojke. Kádam, nebudeme pri reňakách bez slova. Lepšie?